ono tie akcie boli drahé, tá recesia sa odkladala tým divokým míňaním Bidena a divokým rozhadzovaním Bidena. To ináč pokračuje, že napriek tomu, čo robí Trump z Dodge, tak americké výdavky sú, alebo deficit americký je väčší, než bol, že stále rastie ako keby, čiže ten štát americký stále stimuluje tú ekonomiku, ale tá recesia nakoniec skôr či neskôr dobehne aj tú americkú ekonomiku, lebo tá recesia bola odložená a podľa mňa už to spomalovanie prichádza. Druhá vec je, že prudkým spôsobom narastla neistota, lebo samozrejme, keď ten Trump raz sa zobudí a povie 25% clo, 50% clo, 25% clo na Kanadu, na Mexiko, na Čínu, na Európu, tak to nedáva príliš istoty do investícií amerických firiem. A v tých posledných číslach z HDP už bolo vidno, že niektoré americké firmy sa predzásobili normálne, lebo samozrejme, že nové clá americké sú daňami na americké firmy a americké domácnosti najmä. Čiže Trump vlastne strieľa do vlastných domácností a vlastných firiem a jeho firmy sú vlastne v S&P 500. No ale niektoré firmy sa rozhodli predzásobiť a bolo to vidno v tom HDP, to minusové HDP, ten odhad, to bolo práve tým, že boli veľké importy. No ale podľa mňa aj tá neistota prispieva k tomu, čo sa deje na tých trhoch, lebo najmä tie globálne, a čo sú najglobálnejšie firmy, to sú tie technologické, budú najviac trpieť, ak sa rozbehne naozaj obchodná vojna, čo vyzerá, že sa rozbehne. Čiže to by bola veľmi, veľmi zlá správa, ak sa rozbehne. A teraz aj na druhej strane je, že najlepšou odpoveďou z hľadiska Európy bolo poznižovať tie clá a dane, ale tuto Európania tiež sa začali vyhražať, že tiež oni budú zavádzať nejaké nové. Keď sa vyeskaluje, tak je to zle pre všetky firmy po celom svete a tiež aj pre akcie.